Tá kolobežka má grády, Juj, to je super. Tá stabilita je perfektná. Ahojte, vítajte na mojom kanáli eFanatik. A konečne tu mám to najlepšie od Segwaya GT3 Pro na test. A oproti minuloročnej verzii GT2 tu máme niekoľko významných zmien, ktoré možno, že vidíte aj na prvý pohľad. No a čo môžeme očakávať od kolobežky za 3000 eur? V podstate prémiové materiály, prémiové technológie, prepojenie s apkou. Možno, že aj vidíte na prvý pohľad to, že tu máme úplne inak dané svetlomety, smerovky a tak ďalej. Tá kolobežka je veľmi zaujímavá a v tomto videu, to je prvé z dvoch videí, ktoré plánujem urobiť s touto kolobežkou, sa dozviete základné hlavné parametre tejto kolobežky. Potom sa pozriem na to, ako vyzerá aplikácia, aké sú tam funkcie a aj fyzicky vám poviem to, čo sa mi na začiatok najviac páči. A samozrejme, že sa aj preveziem a okomentujem to. Čiže ak vás tento top model od Segwaya zaujal, tak sledujte toto video, bude stať za to. V prvom rade sa chcem poďakovať GSI Distribution za možnosť otestovať tento jedinečný kúsok, ktorý nájdete na ich stránke segwaystore.cz za nejakých 66 900 korún, čo by malo byť niekde asi okolo 2800-2900 eur. A teraz sa poďte so mnou spolu pozrieť na základné hlavné parametre tejto beštie. Ja viem, z videa sa to tak nezdá, ale verte mi, že je to mohutná kolobežka. Jej celková dĺžka je 136,5 cm a výška až 137 cm. Pre mňa je vždy ale dôležitejšia výška od nášľapu k riadidlám a tá je veľmi príjemných 106 cm. Riadidlá by mohli byť širšie, ich šírka je iba 65,5 cm. Prekvapením pre mňa je aj nášľap, ten má iba 18x48 cm. Našťastie je zaoblený a či už fúdros alebo predné zaoblenie poskytuje dostatok miesta na dynamickú jazdu. V srdci kolobežky sa nachádza 30 Ah batéria bežiaca na 72V systéme a pravdepodobne 2x42 A sinusové ovládače poskytujúce maximálny výkon 7 kW. Motory máme v oboch kolesách, kde nominálny výkon je 2x1700W a v špičke to je až 2x3500W. Pneumatiky majú veľmi podobný profil gumy ako obľúbené PMTčka, ale dávam do pozornosti netradičný až 7,5 palcový Rafik. Kolesa fúkame maximálne na takmer 3,5 baru. Brzdy sú na tak výkonnú kolobežku pochopiteľne hydraulické. Prekvapením pre mňa je len 140 mm brzdový kotúč, ktorý ale má hrúbku až 2,3 mm. Predný tlmič je hydraulický s iným zavesením ako u predchodcu. Je k tomu aj lepší prístup a máme tu možnosť nastavenia odskoku. No a zadný tlmič, ten je tiež hydraulický a veľmi ťažko prístupný, jeho nastavenie bude asi aj trochu problematickejšie. Do pozornosti dávam Segride, čo je v podstate atypické uloženie vidlice pred oskou kolesa, čo zvyšuje stabilitu a komfort kolobežky. Tento technický prvok je možné vidieť pri všetkých tohtoročných Segwayoch. Veľmi sa mi páči nabíjací port v štýle dôležitého spínača v stíhačke. Nabíjací port je vysoko a je dobre ochránený a super spravuje aj 4A nabíjačka, ktorá nabije kolobežku približne asi do 6 hodín. Sklápanie je veľmi jednoduché. Máme tu farebne odlišenú poistku a skladací jazyček povolíme smerom od kolobežky. Kokpitu z pohľadu tretej osoby dominujú svetla a smerovky, ktoré sú samostatné a veľmi dobre viditeľné. Toto má Segway naozaj vyriešené perfektne. A ako svetla svietia v praxi? Mne je veľmi ľúto, že obrysové svetlo je len taká 5 cm široká pomlčka hore na riadidlách. Oveľa lepšie by svietilo X-ko nad predným kolesom. Smerovky je vidieť perfektne a je jedno či počas dňa alebo v noci. Ale svietivosť stredávacích svetiel a diaľkového svetla je vynikajúca. Obe svetla vyrezávajú lúč a tak oslepovanie oproti idúcich aut či ľudí bude minimálne. Automatické svietenie je tiež veľmi dobrá vlastnosť a funguje to v podstate rovnako ako pri moderných autách. Ešte raz pohľad smeroviek. Je rado sa na to pozerať. Viditeľnosť je vynikajúca a napríklad diaľkové svetla až tak neoslepujú, ako by sa mohlo na prvý pohľad zdať. Považujem za veľmi dôležité vám ukázať, ako vyzerá displej a aké možnosti a funkcionality prinášajú jednotlivé tlačidlá. Práve twistovacie tlačidlo funguje na zmenu jazdných režimov, či už chôdza, eco, šport alebo race režim.
Stlačenie tohto tlačidla aktivuje boost režim, ktorý môžete využiť vždy na niekoľko sekúnd. Dostanete extra vaty navyše, s ktorými je neskutočná zábava. Vľavo máme klakson, ktorý sa takmer vyrovná autoklaksonom a na úplne nenapadnom mieste je umiestnený zvonček. Perfektne sedí aktivovaním na palec. Potom tu máme samozrejme smerovky a keď dlhšie podržíme jednu zo smeroviek, aktivujú sa výstražné svetlá. Twistovacie tlačidlo na ľavej strane slúži na ovládanie svetiel a zapínanie oboch motorov. Podržaním tohto tlačidla aktivujeme jeden alebo oba motory. Twistovaním zapíname jednotlivé režimy svetiel. Skúšal som aj prichádzajúci hovor, ale zobrazuje sa iba číslo volajúceho a nie kontakt, tak ako je to uvedené napríklad v promofotkách. Hádam sa to vyrieši s ďalšou aktualizáciou. Navigácia je tiež zaujímavo urobená, ale nie je funkčná, aspoň čo som skúšal v Bratislave na cyklochodníkoch. A čo váha tejto vlajkovej lode? Úprimne netuším, kde sa tu nazbieralo až 53 kg. Ako to veľmi často spomínam, Segway má výborne urobenú aplikáciu pre svoje kolobežky a GT3 Pro má tých možností najviac. Napríklad funkcia odomykania. Môžeme si tu nastaviť číselný alebo písmenový PIN kód. A ak chceme nastaviť unikátnu funkciu AirLock, potrebujeme mať číselný alebo písmenový kód na odblokovanie. Jednoduchý návod nám ukáže, ako to spraviť. Vôjdeme do nastavení telefónu a vyberieme spomedzi nesparovaných zariadení našu kolobežku, pripojíme sa a vrátime sa naspäť do apky. A prakticky máme hotovo. Môžeme si tu nastaviť senzitivitu vzdialenosti mobilného telefónu od kolobežky, aby nám ten AirLock aj fungoval. Naladiť si to môže každý po svojom. Dôležité nastavenie je aj Abnormality Alert, čo je zvukové upozornenie, ak by niekto chcel ukradnúť kolobežku alebo ak by došlo k nedovolenému pohybu kolobežky. Nastaviť si tu viete citlivosť, ale hlavne určite si zakliknite znemožniť upozornenie po sklopení kolobežky. Inak sa vám stane to, čo mne, že mi v aute kolobežka začala trúbiť a na diaľnici som si skoro cvrkol. Užitočná funkcia je aj určite Find My. Škoda, že je dostupná iba pre iOS zariadenia. Je to forma lokalizácie, v tomto prípade kolobežky, čo sa nesmierne hodí v prípade, ak by vám niekto GT3 ukradol. Nastavenie je rýchle, tak ako keby ste nastavovali iné lokalizačné príslušenstvo. Potom tu je zaujímavá funkcia System trakčnej kontroly, ale ja to prakticky ani nevyužívam. Hodí sa to pravdepodobne za mokra. Quick Feature znamená nastavenie si rýchlejšieho prístupu k zaujímavým funkciám hneď na hlavnej stránke aplikácie. Užitočné môže byť aj nastavenie jednotlivých režimov, ak by sme niečo z nejakého dôvodu chceli vypnúť. Počiatočná rýchlosť to je vlastne zero štart, ale Segway to upgradeoval na vyššiu úroveň, kde si môžeme vybrať počiatočnú rýchlosť pre aktiváciu motorov. Dôležitou funkciou je aj rekuperácia. Máme tu dve možnosti intenzity. Ak niekoho otravujú zvuky aplikácie alebo iné zvuky, môže si ich v tomto nastavení vypnúť. Ja osobne nemám rád to pulzujúce zadné svetlo počas nabíjania a tu si to viem jednoducho vypnúť. Plánované nabíjanie môže byť veľmi užitočné nastavenie pre nabíjanie v noci. Ak máte možnosť zvýhodnenú tarifu napríklad. Dobrou funkciou bude aj obmedzenie maximálnej rýchlosti pre každý režim. Toto môže byť užitočné, ak kolobežku plánujete požičať niekomu menej skúsenému. V sekcii Segway Mobility Lab nájdeme zaujímavú funkciu EABS, ktorú chcem vyskúšať a o ktorej vám poviem niečo neskôr v recenzii. Limit nabíjania je niečo, čo by mohli mať všetky kolobežky. Týmto spôsobom viete predĺžiť životnosť samotnej batérie. Ale robí to vôbec niekto? Ak áno, napíšte mi to do komentára. Výborne vyzerá aj virtuálny kokpit, kde sú základné údaje zobrazené pekným grafickým spôsobom. Ťuknutím na symbol kolobežky sa vieme pozrieť na technické údaje o verziách softvéru pre riadiacu jednotku, batériu a tak ďalej. A pri ikone nabíjania vidíme aktuálny stav batérie počas nabíjania, volty, kapacitu či aktuálny odber prúdu. A teraz niekoľko vecí, čo ma tu najviac zaujali. Takže najskôr začínam kokpitom. Pozrite sa, ako to tu celé vyzerá ako v stíhačke a to sa mi naozaj veľmi páči. Škoda možno, že tie riadidlá nie sú 68-70 cm, ale OK. Tuto máme twistovací plyn, brzdy samozrejme a toto sú základné veci a spínače, ktoré sú na kolobežke. Ďalšia vec je, všimnite si tento tlmič. Má síce iba 150 mm, oproti GT2 je to o dosť menej, ale je k nemu ľahší prístup a môžete si ho vymeniť za niečo lepšie. Takisto, ak si chcete nastaviť odskok, tak je to jednoduchšie na prístup ako pri predchádzajúcej verzii. Škoda, že sa nedá nastaviť možno, že aj ten odskok vzadu. No ale čo už. Ďalšia vec, čo ma tu zaujala je to, že keď si všimnete toto X-kové svetlo, fejkové svetlo, pretože je to iba viac menej len taký doplnok a nesvietí to, je to len také
niečo chromové tu založené. Je to veľká škoda, pretože to obrysové svetlo, ktoré je vpredu, je naozaj asi iba 5 cm a úplne perfektne by sa to hodilo, ak by to obrysové svetlo bolo práve na tom X-ku, rovnako ako to má napríklad ZT3 Pro. Vidíte tu možno, že veľmi veľa aj takých reflexných prvkov, čo v podstate musí byť pri kolobežke. Ďalšou vecou je sklápanie. To je jednoduché, samozrejme, to som vám už ukazoval, ale vo vnútri sa potom nachádza matica, cez vlastne ktorú preniká komunikačný kábel a rovnako tak aj v podstate hadičky od oboch brzd. Čiže preniká to úplne spodkom, takže pravdepodobne tá tyč vo vnútri je tým pádom aj dúta. Ono sa to nezdá, ale tá kolobežka je mohutná a toto trubicové uchytenie celého rámu je trošku podobné ako má Nami, akurát v tomto prípade to máme celé okapotované. Pôsobí to možno, že tak trošičku elegantnejšie. Kolobežka má 53 kg, čo je podľa mňa celkom aj dosť, ale ja si myslím, že to bude stať za to. Všimnúť si môžete aj oddelené smerovky od zadného svetla, čo je takisto veľmi dobré pre bezpečnosť ako takú. A toto tu, tento nabíjací port, to je ďalšia parádna vec. Cítim sa ako v stíhačke. Ten displej svieti parádne. A môžem sa rovno rozbehnúť. Mám tam športový režim, 2 motory zapnuté. To je paráda. Tá akcelerácia je vynikajúca. Kolobežka je tichučká. Na tých cestných gumách to je úplne tichučké. Ani ten zvuk motorov nepočujem. A tá akcelerácia je výborná. Športový režim mám nastavený do 50. Ja som zvedavý, aké to bude, keď tam dám race mode s boostovacím režimom. Ale tá kontrola kolobežky, idem si zhruba nejakých 40, je výborná. A to dávkovanie plynu, super, veľmi dobré. Tie sinusové ovládače sa najmä vyznačujú tým, že máte kolobežku v podstate takmer vždy absolútne pod kontrolou. A čo sa týka tlmenia, keď robím tieto pohyby so svojimi 105 kg, cítim, že sa dostávam na doraz, ale nejak mi to nevadí. A takto nastavené mi to asi celkom aj vyhovuje. Toto je určite iný typ tlmiča a krátší tlmič ako pri predchádzajúcej verzii. Toto sa mi viac páči. Je k tomu sa lepšie dostať a pravdepodobne aj vymeniť, ak by bolo potrebné to meniť za niečo iné. Škoda, že to nastavenie kompresie sa nedá urobiť aj na zadnom kolese, ale iba na prednom. A čo je tu pre mňa neuveriteľné, je to, že je tu až 7,5 palcový rafik. Na 11 palcovej kolobežke som ešte také niečo nevidel, ale displej je fenomenálne viditeľný. Vy to asi nevidíte úplne, možno že teraz, keď som v tieni na tej kamere, ale ja aj keď mám výzor na prilbe a svieti na to slnko, vidím všetky údaje perfektne. Teraz dávam smerovku, lebo chcem ísť na svoj diaľnejší nájazd a chcem si vyskúšať tú kontrolu kolobežky. Pochopiteľne táto kolobežka vyjde každý jeden kopec, ale som zvedavý, aká tam bude kontrola tej kolobežky. A potom aj ten e-brake. Jedna vec mi tu zatiaľ tak chýba, čo si všímam, je to programovacie tlačidlo, ktoré má napríklad Max G3, kde som si vedel nastaviť rekuperáciu podľa potreby. No ale tá kontrola v športovom režime je perfektná. Tie sinusové ovládače, vďaka, že existujete, vďaka vám. Kontrolu mám úplne perfektnú. A myslím si, že tá kontrola bude úplne rovnaká bez ohľadu na to, aký režim tam bude mať. A ja vôbec kolobežku nepočujem. Totálne tichučka je. Toto má byť elektrická kolobežka. Ideme! Tá 50-ka tam je takmer okamžite. Ty kokso, ja sa strašne teším na test maximálnej rýchlosti. A čo, brzdenie z 50-ky? Výborne, viem si brzdenie modulovať a úplne do šmíku sa viem dostať, až keď to mám úplne pod kontrolou, povedzme, že idem v tých už nižších rýchlostiach a veľmi dobre sa to dávkuje spolu s tou elektronickou brzdou, ktorú mám nastavenú na slabšom režime. Uvidíme, keď si to zapnem potom, možno neskôr na ten silnejší e-brake. Som zvedavý, že čo to bude. Poďme si niečo povedať o tom, ako tu máme rozložený kokpit, pretože tu máme veľa multifunkčných tlačidiel. Ja začnem tým najjednoduchším a to je to, že tu máme trúbu, ktorá je ako autotrúba, ale máme tu aj zvonček.
ktorý je pod ľavým gripom perfektne skovaný a mám ho dostupný na palec. Ja si teraz aktivujem tempomat. Je to jediná kolobežka predávaná v Európskej únii, ktorá má možnosť mať tempomat. Držím si konštantne plyn na úrovni, akú chcem a stlačím ľavé multifunkčné tlačidlo. Automaticky sa mi hneď zopne a ja nemusím držať ako somár ten plyn. Ďaká aspoň za to. No a s tým tlačidlom, s ktorým som stlačil tempomat, tak ak by som ho dlhšie podržal, asi tak na 2 sekundy, tak si zapnem alebo vypnem predný motor a to vidím pekne na displeji, či ho mám zapnutý alebo ho mám vypnutý. Potom tu po ľavej strane máme smerovky, ktoré vám môžu slúžiť aj pri aktivovaní kolobežky cez PIN kód, teda odblokovanie kolobežky cez PIN kód. Na pravej strane máme primárne ovládanie jazdných režimov, čiže je tam Vogue, Eco, Race a samozrejme šport, na ktorom jazdím teraz. V aplikácii si viem nastaviť športový a race mode na rýchlosti, aké požadujem. Nemusím to mať nastavené na maximum, môžem si to nastaviť povedzme na 35 až 45 km za hodinu. Som zvedavý, ako sa ten e-brake bude správať týmto nadjazdom dole. Pribrzďujem si len veľmi máličko, aby som aktivoval primárne e-brake, ale tá kolobežka brzdí sama, takže ja prakticky skoro nemusím robiť nič. Len sa spúšťam dole, cítim, ako ma tá kolobežka pribrzďuje a len veľmi pomaličky zrýchľujem, trošičku ťuknem sem tam do tej brzdovej páčky, ale brzdové kotúče, respektíve platničky sa vôbec ani nezopnú. Tak si to nejako predstavujem, to nastavenie elektronickej brzdy. Teraz mám race mode. To bude zaujímavé. Tá kolobežka má grády, Juj, to je super. Tá stabilita je perfektná. To sa mi veľmi páči. Netuším, koľko som šiel. Možno 60. Neviem. Tá dynamika jazdy je perfektná. Smerovky sú výborne viditeľné. Vidíte, že je teraz polooblačný deň. Ja som si pustil ľavú smerovku. A vy môžete vidieť, že je naozaj dobre viditeľná a je na dobrom mieste aj umiestnená. Akurát na čo si potrebujem ja zvyknúť, je to, že tu mám strašne veľa tlačidiel a potrebujem sa s nimi ozrejmiť, že kde, čo, ako nájdem, tak aby som vedel naspamäť, na čo šahám. Kolobežka je perfektne stabilná, môžem si dovoliť aj v rýchlosti okolo 30 km za hodinu pustiť tú jednu ruku, keď vidím, že je predo mnou dobrý asfalt. A tá kolobežka je stabilná, nemám pocit, že by som s ňou potreboval nejako bojovať. Naozaj toto sa podarilo a to je najmä kvôli tomu, že tu máme Segride. To znamená, že vidlica je pred oskou predného kolesa, čo má zabezpečiť najmä to, že budete mať to riadenie viac pod kontrolou, bez toho, aby ste potrebovali napríklad tlmič riadenia. Jazdenie v tejto tráve je úplne perfektné a mám pocit, že som si fakt aj ten tlmič nastavil úplne na takýto terén a úplne to funguje perfektne, pozrite sa. Normálne mám pocit, ako keby som jazdil po asfalte. To tlmenie je vynikajúce na takýto povrch. A aká bola prvá jazda z GT3 Pro? Bola absolútne perfektná. Jedna z najlepších kolobežiek, na akej som stál. Pretože jazdí perfektne, kontrola je vynikajúca. Neišiel som ani plný výkon a mal som tu radosť, ten adrenalín v očiach, keď viete, čo tým myslím. Tá kolobežka sa drží vynikajúco a vôbec mi nechýba, že sú tu iba 65 cm riadidlá, alebo to, že je tu iba 18 cm široký nášľap. Naozaj, po nejakej chvíľke si na to zvyknete a neviem, čo viac dodať. Naozaj som z toho mimoriadne prekvapený, ako to jazdí. Displej svieti perfektne, brzdí to výborne, ale potrebujem si ešte prejsť niekoľko desiatok, možno stoviek kilometrov, aby som sa s tou kolobežkou totálne stotožnil a aby som vám v tom nasledujúcom videu povedal všetky benefity a samozrejme aj nejaké tie negatíva o tejto kolobežke. Takže budem rád, ak dáte tomuto videu like a určite budem vďačný za to, ak budete odoberať aj tento môj kanál a v ďalšom videu sa už dozviete úplne tie všetky veci, ktoré
ma oslovili na tejto kolobežke, ktoré možno, že by mohli byť aj lepšie do budúcna, ale hlavne ide o prémiovú kolobežku a myslím si, že toto aj to ďalšie video sa vám bude páčiť. Dajte mi určite feedback do komentára, čo si o tejto kolobežke myslíte a vidíme sa spolu pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii. Nech už to bude čokoľvek, ale najskôr GT3 Pro. Majte sa krásne. Čaute.